aby som ti... Čaj, dúfam, že máš rádio. No, určite by si rád vedel, čo ma tak zobral. Tretiu novú figurku. Áno, čo myslíš, ako príjmu ľudia princa Joeyho? Kráľovú slavu kyselného, ale srdečného bratranca. Budem mať 30 rokov a nemám nikoho, kto má ľudí. A som taká troska, že nedokážem ženu osloviť bez alkoholu v krvi. Zábavná vec na princovi Joey je to, že vždy, keď sa pohne, má šancu 1 k 5, že sa zabije. Sheldon, počúvaj ma. Musím urobiť veľké rozhodnutia. Odoslať spätnú väzbu. Kamoš z farmácie mi dal tieto nové tabletky, ktoré testujú. Vraj je to veľká nádej pre sociálne úzkostné poruchy. Fascinujúce. A čo je v nich? Nie som si istý. Pravdepodobne nejaké beta-blokátory. Odoslať spätnú väzbu. Mám rád kravy. Ukážka. To nie je podstatné. Pre mňa áno. Pokračuj. Som vedec. Schopnosť myslieť je môj každodenný chlieb. Bojím sa, že keď si dám toto stratí to niečo unikátne, čo ma robí takým úspešným v mojom odbore. Ráč, mal som tú česť pracovať po tvojom boku mnoho rokov. Odporúčam ti, aby si tie tabletky chottal ako tic-taky. Dobre, stále mi to nejde do hlavy. Ako stretla ženy astronauta? Ja neviem, normálne tak, ako sa stretáva. Väčšina z nich žije v Texase. Tento očividne nie. Dobre. Leonard žije tu, Priya je z Indie, ľudia sa stretávajú, bože. Ty si stretol kopu astronautov a ja som preto nikdy počúvala. Čo keby si mi prejavil rovnakú láskavosť? Nevypočúvam ťa, len som bol zvedavý. Stále nemôžem pochopiť, že dostala normálnu sumu. Vždy ma to zaujímalo, čo to bývala. Fakt nie. Možno tam stretla aj toho astronauta. Prepáč, ale čo by robil astronaut pri natáčaní filmu? Je to konzultant. Film sa odohráva vo Viedni v 18. storočí. Nemôže to mať ako koníček. Prepáčte, musím ísť cikať. Alebo vám všetkým vadí už aj to? Aj ja vás ľúbim, ale stojíte sa za to moja. Ale Penny vyzeráš nás dobre. Tieto páky majú pravdu. Pre pána Penny, kapia márnivosť. Tak, čo pre mňa máš? Aký opak? Myslím, že po mne idú. Príbeh sa mi celý rúca. Úplne. Aký máš problém? Pýtajú sa ma na veci, na ktoré neviem odpovedať. No tak zveňte. Presvedčíky, to mi hovorili o Leonardovej ceste do Indie za prijínými rodičmi. Čože? Hovorili niečo o tom, že tam pôjdu v lete. A už sa aj zasnúbili? To neviem. Úplne ma pohodilo vymýšľanie detailov o tom hlúpom astronautovi. A akom astronautovi? Napísala si mi, že Penny chodí s astronautom. Tak stretla. Zisti čo najviac o tej ceste do Indie. Ja to robiť nebudem. Nevykašli sa na nás. Bol to architekt! Ďakujem, že si šiel so mnou. Si dobrý. Som rád, že si to myslíš. Snažím sa to predstierať. Vyskúšajme, či... Opatrný František neodíde, kým všetko neskontroluje. Na dvakrát. Preto nakupuje len tam, kde je to overené a bezpečné. Rovnako ako ďalších 20 miliónov zákazníkov na Allegro po celej Európe. Keď niečo, tak Allegro. Prepačte, že tak cítim, ale ste krásna.
Ďakujem. Máte super prízvuk, odkiaľ ste? Vždy som tam chcela ísť. Je to nádherná krajina, naozaj, môžem si prísť. Jasné. Isté, prečo nie? Volám sa doktor Rajesh Putra, ale môj priateľ doktor Sheldon Cooper. Zdravím. Mnou sa nemusíte zaoberať, ja som len... Predaj nepoužívané doplnky pre domácich miláčikov. Hra Vinted Loading. Level 1. Nafoť. Level 2. Nahraj nepoužité kúsky. Hneď aj predané. Posledný level. Vygeneroval sa ti predplatený adresný štítok. Misia splnená. Stiahni si Vinted a získaj viac miesta ešte dnes. Ten výlet do Indie bude super. Áno, bude. Bojíš sa, že rodičia ti neschvália Leonarda? Trochu. Sú hrozne staromodní. Prosím ťa, nemaj obavy. Veď sa neplánuje, nie? Áno. Bože, to nie. Ešte tam nie sme. Nezasnúbený, veľmi zaujímavé. A musí byť si... Vlastne už to dvakrát. Kamera. Áno, ty si to zapisuješ? Prečo si zrazu naštvaný? Musím naštvaná, ale kto ty si? Čo je to s tebou? Bernadette. Na čo vám to ide dvojmo? Ja to už viac nevydržím. Som dobré dievča. Chodila som do katolíckej školy. Mučí to. Make-up. Ja si dám. Make-up. Fantastic. Make-up. Make-up. Namiesto strelca 5 a 1/3 šahlana. Počkaj. Dôležitejšie, ako použiť golfový vozík. Keď sa budovie batéria, alebo keď sa postavíš na stroj času, to je jasné. Make-up. Fú. Na kráľa 12. Zajal sa do pápeža a Zbav sa kúskov, čo už nepoužívaš. Hra Vinted Loading. Prekáža ti tá nepoužívaná raketa? Poďme ju nahrať na Vinted. Level 1. Cvakni zo pár fotiek. Level 2. Kúsok nahraj a pridaj detailný popis. Teraz už len čakaj na úspešný predaj. Yes. Predané. Stiahni si Vinted a začni inzerovať ešte dnes.
Make-up. Zbav sa kúskov, čo už nepoužívaš. Hra Vinted, loading. Prekáža ti tá nepoužívaná raketa? Poďme ju nahrať na Vinted. Level 1, fakni zo pár fotiek. Level 2, kúsok nahraj a pridaj detailný popis. Teraz už len čakaj na úspešný predaj. Yes, predané. Stiahni si Vinted a začni inzerovať ešte dnes.